Vedeli ste, že táto jednobunková sladkovodná riasa pod názvom chlorela s takouto krásnou zelenou smaragdovou farbou, už len jej farba napovedá o tom, že má najbohatší zdroj chlorofilu, teda rastlinného farbiva, a v lekárstve sa využíva ako protizápalový prostriedok a ako dezodoranty. Ústne vody, žuvačky, zubné pasty, dezodoranty obsahujú chlorofil pre schopnosť odstraňovať pachy. Vnútorná očista chlorofilom je kozmetickou, estetickou a zdravotnou záležitosťou. Chlorela obsahuje 10-krát viac chlorofilu ako lucerna a urýchľuje hojenie rán, vredov a zápalov. Takže aký je záver? Že naša chlorela omladzuje organizmus svojou očistou. Vyskúšaš ju spolu so mnou? Napíš mi do komentára, rada ti odpoviem. A nezabudni ma sledovať na Facebooku, Instagrame, YouTube a TikToku.